Ale tak se na ně těším. Víte, jako se těšíme my, však to jsou riadne vymodlené dědiny. Přesně tak. No, už chcem mať při sebe. Tak se na to pozříme. Okay. Tak jako to vyzerá? Dajte mi ještě chvílku, dobře? Chvílku musím jí najít. Čau tě, tu jste. Čo je, pán doktor? Počkajte, dajte mi chvíľu, ja to musím poriadne skontrolovať. Pán doktor, hovorte, toto mi nerobte, čo je? Čo je? Karin, jednému z detí nebije srdce. Veď ste ho zachránili, všetko bolo OK. Maja, prosím ťa. Ano? Prosím ťa, zavolaj mi Zuzanu, dobre? Jasne. Vy ste sa asi iba pomýlili. Možno iba jedna prekrýva druhu. Prosím vás, kontrolujte to, pán doktor. Karin, ja nevidím akciu toho dievčatka, ktoré je slabšie. Ale ja som tie pohyby cítila. Viem, ale sú to dvojičky. Tam je ťažko povedať, ak sa jedno prestalo hýbať. Nie. Karin, prosím. Čo sa deje? Poď sa na to, prosím ťa, pozrieť. Zuzka, prosím ťa, skontroluj to a povedz, že sú obidve nažive, dobre? Zuzka, prosím ťa, skontroluj to. Karin, jednému z detí už nebije srdce. Dajte mi nejaké lieky. Nejaké lieky, niečo, čo jej rozprúdi krv. Adrenalín alebo niečo také. Na toto nie sú lieky. Pôjdeš na sálu, obe deti vyberieme, jedno prežilo, druhé nie. Ona sa preberie, keď bude vonku. Máš jedno zdravé dieťa, to treba riešiť. Maja, objednajte operačku a dajte zatiaľ pacientku na izbu, dobre? Karin, kde je Libor? Dobre, idem mu zavolať, ostane s ním. Karin,